Podujatie International Motorcycle Race Cup a Alp Adria Road Racing Championship vám prinášajú hlavný partner Prestigio, partneri Giana, G3+, Niu, Inmedia, Hetrix. Ďakujeme našim partnerom za podporu a spoluprácu na International Motorcycle Race Cup a Alp Adria Road Racing Championship v roku 2014. Už teraz sa tešíme na ďalší ročník. Vstúpte do našej mixzóny. Áno, už dnes večer sa roztočí kolotoč v play-off zámorskej NHL, ale pravidelne sa roztáčajú aj kolesá automobilov vo svete športu, no a práve do prostredia motošportu smerujeme v nasledujúcom príspevku. 180 jazdcov, víťazstva, vzostupy, krásne súboje, ale aj množstvo nepekne vyzerajúcich pádov, pri ktorých sa ich aktérom našťastie nič vážne nestalo, zažil počas prvého kola seriálu International Motorcycle Race Cup pretekársky okruh Slovakia Ring. Toto všetko navyše pozorne sledoval aj Luigi Favarato, prezident seriálu Alpe Adria Road Race Championship, ktorého promotérom sa od tohtoročnej sezóny stala práve slovenská agentúra Slovakia Racing, organizujúca aj seriál IMRC. Myslím si, že spolupráca minulý rok práve tu na Slovakia Ringu priniesla svoje ovocie. Dnes vidíte, že padok je úplne plný a je tu veľa jazdcov. Sme otvorení do budúcej a verím, že aj úspešnej spolupráce. Spomedzi viacerých kubatúr, ale aj jednotlivých tried divákov úvodného kola seriálu International Motorcycle Race Cup asi najviac zaujali preteky plné napínavých súbojov kráľovskej triedy Superbike. Tie vyhral po oba dva dni Čech Jan Halbich. Spomedzi Slovákov sa v sobotu najlepšie darilo Vladovi Ružovi a v nedeľu Jurajovi Knežovičovi. Smoliarom víkendu sa stal nedávny host našej mixzóny, najtalentovanejší slovenský jazdec Lukáš Jasenský. Na posledný tréning dali sme novú sadu gum a v treťom kole som mal nešťastný pád, kde som dosť rozbil motorku. Dali sme to nejak do poriadku. V sobotu sme na to prišli, že tlmiče predné vôbec nefungujú, po tom páde boli poničené. Nemohol som nastúpiť ani do závodu, úplne zle. A v nedeľu dneska sme vymenili tlmiče, bolo to celkom dobre. Aj som si zajazdil svoj najlepší čas na tomto okruhu, ale v preteku sa to vôbec nezvládlo. Kapoty mi nevydržali, čo sme mali pozlepené a musel som odstúpiť z pretekov. Seriál IMRC 2014 pokračuje koncom mesiaca máj na maďarskom okruhu Pannonia Ring.
Na okruhu Pannoniaring v susednom Maďarsku pokračovali seriály Alpe Adria a IMRC. V supersportoch vyhral najskôr Čech Látr, v nedeľu však bol najrýchlejší jeho kolega Kaláb. Z našich jazdcov sa tu najlepšie darilo Martinovi Klimicovi. V litrových superstokoch sa o triumf podelili Čech Michal Fila a Slovinec Marko Jerman. Spomedzi Slovákov najlepšie zajazdil Jaro Kamenický. Kráľovskú triedu Superbike ovládol po oba 2 dní Čech Jan Halbich. Pekný výkon predviedli aj Slováci Vlado Ruža a Lukáš Jasenský. Seriál pokračuje v polovici júla v Českom Moste. A ja budem pokračovať športom ešte stále. Traťové rekordy, fantastické súboje o každú pozíciu, ale aj pády a predčasný koniec nádejí. To všetko ponúklo pokračovanie motocyklových seriálov Apple Adria a IMRC. Okruh v Českom Moste tlieskal aj Slovákom. Potlesk si v podstate na okruhu Moste zaslúžil každý z viac ako 160 pretekárov. To úspešne došiel do cieľa pretekov seriálu Alpe Adria Cup a IMRC. Bol to aj taký závod o prežitie, lebo strašná horúčava a veľa kôl bolo. Slováci sa nestratili. V triede 125 SP bol najlepší Peter Rauch, ktorý bol dvakrát tretí. V triede Superštok 600 zasa bronzový Martin Durdík. No a v Superbajkoch Vladimír Ruža, ktorý však bojoval o umiestnenie aj v záverečných metroch. Naháňal som sa tam celý závod s Poliakom Oskaldovičom. O 9. sme sa bili. V poslednom kole sme sa predbiehali ešte 2-krát, ale nevyšlo to. Našťastie sa však vyhol pádom, ktorých na alpsko-jadranskom šampionáte, ktorý je zároveň kvalifikáciou na majstrovstvá Európy, nebolo málo. Marika Dulajová, televízia Joj. Alpe Adria Road Racing Championship spoločne so seriálom International Motorcycle Race Cup sa predstavil počas uplynulého víkendu divákom na okruhu Hungaroring. 5. kolo spomínaných seriálov, ktoré organizuje slovenská agentúra Slovakia Racing, prinieslo so sebou veľmi pekné preteky, ktoré poznačilo iba niekoľko menších či väčších pádov, ktoré k tomuto športu neodmysliteľne patria. Tie sa našťastie v tomto prípade skončili iba prerušením pretekov či drobnými odreninami priamych účastníkov. Nádherné súboje mali možnosť sledovať diváci viac menej v každej kubatúre. Tie najkrajšie však predsa len priniesla kráľovská trieda Superbike. Tu sa o víťazstvo pobil Čech Jan Halbich spoločne s Rakúšanom Rolandom Rešom, pričom český jazdec vyhral po oba 2 dni. Zahambiť sa však nedali ani slovenskí jazdci Vlado Ruža a Lukáš Jasenský. Spomedzi nich bol na Hungaroringu rýchlejší práve Jasenský, ktorému patrilo dvojité víťazstvo v rámci slovenského šampionátu, ale aj 9. miesto celkového poradia. Pretekársky okruh Slovakia Ring bol dejiskom záverečného podujatia motocyklových seriálov Alpe Adria Road Racing Championship a International Motorcycle Race Cup, obe pod hlavičkou agentúry Slovakia Racing. Diváci, ktorí si našli cestu na toto finálové kolo, nemusia vôbec ľutovať, keďže na nich čakali dramatické preteky plné zvratov, ale hlavne v niekoľkých triedach aj rozhodujúci boj o sezónnu trofej. Platilo to v oboch seriáloch a bojovalo sa aj o tituly majstrov Slovenska. Aby to viac ako 150 pretekári z 15 krajín nemali príliš jednoduché, situáciu im komplikovalo aj premenlivé počasie sprevádzané náhlymi búrkami. V najmenšej kubatúre Moto3 si vybojovala titul šampiónky v Alpe Adria 15-ročná česká pretekárka Romana Tomášková, ktorá síce v sobotu pre poruchu motocykla najskôr musela odstúpiť, v nedeľu ale už nezaváhala a zabezpečila si svoj doteraz najväčší úspech v kariére. V triede 125 SP si titul v Alpe Adria vybojoval Talian Danilo Di Giorgio, v rámci seriálu IMRC sa z prvenstva radoval Maďar Zoltán Asaloš a slovenským šampiónom sa stal Peter Rauch. Tesne mi uniklo prvé miesto celkovej IMRC, čo bol môj cieľ, takže trošku ma to mrzí. V triede Superstok 600 získal oba tituly maďarský pretekár Jánoš Chrobák, pričom najúspešnejším Slovákom sa stal v IMRC tretí Martin Durdík, ktorý sa tak stal zároveň aj držiteľom slovenského titulu. Z môjho pohľadu je to v podstate také, že posledný závod, nechcel som nič riskovať, lebo myslím si, že mal som dostatočný náskok na to, aby som celkové to tretie miesto udržal, čo si myslím, že sa mi podarilo asi. V supersportoch bol už istým šampiónom v Alpe Adria pred poslednými pretekmi Čech Igor Kaláb. Víťazom seriálu UMRC sa stal maďarský pretekár Imre Oldal, druhé miesto patrí Slovákovi Martilovi Klimicovi a slovenským majstrom sa stal Pavol Grman, a to napriek tomu, že v poslednom kole nedeliaších pretekov spadol. Po poslednom kole polkola dokonca de facto ten zadok ma už neudržal. Ešte som sa otočil, pozrel som sa za seba a hovorím, ešte dosť dobrý náskok som mal, udržím si 6. miesto. No, bohužiaľ nestalo sa.
Najväčšie boje prebiehali na Slovakia Ringu v triede Super 100 000, kde o titul v Alp Adria bojovali Čech Michal Fila a Slovinec Marko Jerman. Napriek tomu, že Marko dvakrát vyhral, napokon sa stal celkovým víťazom o 1 bod práve Michal. V IMRC sa z víťazstva tešil Bartolomiej Vičínsky, no a v slovenskom šampionáte sa z 3. titulu napokon radoval Zbigněk Čech, jazdiaci práve so slovenskou licenciou. V kráľovskej triede Superbike bol už istým šampiónom Alp Adria český pretekár Jan Halbich, ktorý sa ale na Slovakia Ringu nakoniec vôbec neukázal. Celkovým víťazom IMRC sa stal Slovák Vladimír Ruža, no v boji o majstra Slovenska sa nakoniec musel uspokojiť s druhou priečkou, keď svoj prvý titul vďaka výborným výkonom v poslednom kole získal Radoslav Dulík. Spokojný, hlavne mal som prakticky v tréningu piatkovom menší pád a sezóna hlavne bez pádu, čo sa teším, a na všetkých okruhoch sme zrýchlili. Hneď po skončení pretekov nasledovalo samozrejme aj oceňovanie najlepších a slávnostná ceremónia. O tom si ale povieme znova inokedy. Túto reláciu vám prinášajú hlavný partner Prestigio, partneri Giana, G3+, New, Inmedia, Hetrix. V poradí už 4. tohtoročné podujatie seriálov pretekov cestných motocyklov Alpe Adria Road Racing Championship a International Motorcycle Race Cup, ktoré sa konalo na okruhu nedaleko severočeského mesta Most, ovládlo tropické počasie, ale aj takmer 170 štartujúcich z 12 európskych krajín. Podujatie sa rovnako ako aj všetky ostatné v tomto roku konalo pod taktovkou slovenskej agentúry Slovakia Racing a bolo zároveň súčasťou národných šampionátov Slovenska, Česka, Maďarska a Poľska. Spolupráca už začala začiatkom celej sezóny. V každom prípade sa to zdokonaluje a zlepšuje. Tie vzťahy, či už pracovné, či už možno aj troška súkromné, že sa dávame do takého jednotného tímu, tak začína to fungovať. Počúvame reakcie jazdcov. Momentálne v Moste máme 167 jazdcov, čo si myslím, že zasa ďalší úspech, niečo podobné ako bola Pannonia Ring. Počasie máme dobré, funguje to od samého začiatku. Rovnako ako na doterajších podujatiach, agentúra Slovakia Racing sa dokonale postarala o kvalitné zázemie. Navyše tento rok do Alpe Adria prišla s novinkou, finančnými prémiami za umiestnenie. No medzi pretekármi sa dostáva do povedomia aj komunikácia s nimi a reagovaním na ich podnety, čím medzinárodnému pretekárskému seriálu navracia toľko potrebnú a v nedávnom čase chýbajúcu dôveru zo strany pretekárov. To je dôležité o to viac, že Alpsko-jadranský šampionát je zároveň kvalifikáciou na podujatie majstrovstiev Európy. V spoločných pretekoch tried 125 GP, Moto3 a 125 SP po oba 2 dni zvíťazil 14-ročný Čech Martin Kbelec. Tento mladík súťaží aj v rámci seriálu Red Bull MotoGP Rookies Cup a vôbec sa netají tým, že jeho kroky smerujú do svetového šampionátu, ktorého by sa o niekoľko rokov mohol stať plnohodnotným účastníkom. Jelo se mi docela dobře, akorát dneska teda jsem měl kontakt s jedním jezdcem okolo. Stane se. Neskončilo to žádnou katastrofou, naštěstí, no ale závody pro mě byly docela dobré. Martin v oboch pretekoch napriek nie celkom presvedčivému štartu následne svojím prenasledovateľom doslova uletel. Čím to je? Ujedu jim tím, že vlastně díky telemetrii získáme data o mojich chybách, které se potom snažíme napravit a díky tomu dávám svým soupeřům zde přes zhruba 4 vteřiny okolo. V nedeľných pretekoch na druhom mieste dojazdila iba 14-ročná Romana Tomášková na Honde. Závod proběhl celku dobře, na to, že jsem včera v prvním závodě se mě zablokovala brzda, takže mě motorka vykopala, jsem si dala řídítkem do nohy, takže jsem v třetím kole teďka chytla křeč, takže už jsem se na to první místo vykašla, nechala jsem ho ujet a snažila jsem se uhlídat to druhý. Najúspešnejším jazdcom Alpsko-jadranského šampionátu v triede 125 SP bol Kbelcov krajan Martin Sedlo. V hodnotení IMRC sa z 2 víťazstiev radoval Maďar Zoltán Asáloš.
Zo Slovákov bol najúspešnejší v cieli 2x3 Peter Rauch. V triede Superstock 600 po oba 2 dni dominoval maďarský jazdec Jánoš Chrobák, ktorý bol zároveň najúspešnejším jazdcom hodnotenia IMRC, kde sa v sobotu z 3. miesta radoval aj Slovák Martin Durdík. V rámci Alpe Adria bol v moste najúspešnejší Jochen Rotter z Rakúska, ktorý rovnako ako Chrobák bodoval naplno v oboch pretekoch. Som veľmi spokojný. Na tomto okruhu som jazdil iba druhýkrát, napriek tomu sa mi podarilo v oboch pretekoch vyhrať v rámci IMRC. Počasie ale aj trať boli super, víkend musím hodnotiť iba kladne. Superšporty v rámci Alpe Adria sa stali korisťou Čecha Davida Látra, ktorý tentoraz nezaváhal a v oboch pretekoch porazil svojho najväčšieho súpera, krajana Igora Kalába. V nedeľu ho v absolútnom poradí však predbehol Poliak Sebastian Zielinský. Do předposlední zatáčky jsem najížděl na prvním místě, ale díky kolážovi jsem tam ztratil a dojel jsem druhý, ale já si myslím, že jsem spokojený, tým taky a těšíme se na další závody. V seriáli IMRC si plný počet bodov vybojoval Poliak Sebastian Zielinský. Ten vyštík bol bardzo ťažký. Tieto preteky boli veľmi ťažké. Bol som celý čas na 3. mieste, celý čas som musel držať a držať. V závere sa mi podarilo protivníkov predbehnúť. Boli to veľmi, veľmi dobré preteky. Celý tím fungoval super, mechanici boli super, všetko bolo OK. Spomedzi slovenských pretekárov bol najúspešnejší Martin Klimic. Ten preteky dokončil na 4. a 5. mieste. O víťazstvá v triede Superstock 1000 sa podelili Slovinec Marko Jerman a Michal Fila z Českej republiky. Klasifikáciu seriálu IMRC v tejto triede ovládli poľskí pretekári, keď víťazstvá získali Marek Škopek a Bartolomej Vičinsky. Medzi Slovákmi sa vďaka 2 5. miestam najlepšie darilo Jaroslavovi Kamenickému. Dneska jsme vyměnili úplně všechno, co jsme na té motorce našli a pomohlo mě pár kamarádů, kteří přivezli nové věci standardní. No a podařilo se vítězství, který si myslím je hodně vybojovaný a myslím si, že si celý tým ho zaslouží. Kráľovská trieda Superbike mala svojho panovníka, ktorým sa presne podľa predpokladov stal český pretekár Jan Halbich. Start se také povedl, ale byl jsem někdy na brzdách a propalil jsem se až na 5. místo. Do 20. přednou jsem přijel celkem snadno, pak Rolanda se Škopkem mi trvalo hodně dlouho předjet. Bylo to hodně vysilující, pocit je to vždycky dobrý. Stejně tak ako všude inde, ale doma je to něco lepší. To platí i o hodnotení IMRC, kde sa z 2 víťazstiev radoval Poliak Januš Oskaldovič. Tomu bol v sobotu najväčším konkurentom náš Vladimír Ruža. Ten bol v sobotu aj v nedeľu zároveň najrýchlejším Slovákom v tejto triede. Bol tam prvý štart, ktorý mi veľmi vyšiel. Dobre som sa tam napasoval do tej prvej šikany, ktorá je strašne úzka. Ale za mnou bol veľký pád, takže to prerušili, čo bolo škoda. Potom druhý štart už nebol až taký geniálny. Naháňal som sa tam celý závod s Poliakom Oskaldovičom. O 9. sme sa bili. V poslednom kole sme sa predbiehali ešte 2-krát, ale nevyšlo to. Bol som 10. celkovo, zo Slovákov prvý. Bol som rád v podstate, bol to aj taký závod o prežitie, lebo strašná horúčava a veľa kôl bolo. Podstatne horšie dopadol v triede Superbike Lukáš Jasenský, ktorý musel už v prvých pretekoch v sobotu opäť odstúpiť z dôvodu poruchy motocykla. Prestala mi pracovať úplne elektronika. Celý pretek vlastne tie 3 kolá, čo som išiel bez trakčnej kontroly, bez ničoho, mi to furt dvíhalo, nepracovalo to. A na cieľovej rovinke už som úplne stratil výkon a pri tom, keď som zaklapol plyn do prvej zákruty, tak mi zablokovalo zadné koleso a neviem. Takže asi je to s tým motorom nejaký problém. Z mého pohledu všechno proběhlo v pořádku, bohudík, nestalo se nic závažného, co bychom potřebovali řešit, kromě pár běžných pádů, které se prostě stávají, ten sport to prostě přináší, jsme neřešili nic závažnějšího, takže já jsem spokojen a doufám, že všichni činovníci taky a doufám, že příští rok se tady uvidíme znovu. Spokojnosť s podujatím v Moste prejavil aj Luigi Favarato, prezident Alpe Adria Road Racing Championship, ktorý dianie na Mosteckom okruhu sledoval osobne. Podujatie bolo fantastické. Počasie vyšlo, štartový rošt bol poriadne zaplnený, videli sme na štarte vyše 160 jazdcov z celkovo 12 krajín. Organizačne boli tieto preteky pripravené naozaj na vysokej úrovni, za čo patrí vďaka všetkým zamestnancom okruhu, ale aj promotérovi. Dnes už všetci fanúšikovia pretekov motocyklov na okruhu vedia, že za organizáciou podujatí alpsko-jadranského seriálu stojí slovenská agentúra Slovakia Racing. Je jej šéf Peter Šurina s práve ukončeným podujatím spokojný. Most ako samostatný okruh. Jedna vec, že nemáme tu žiadnu komunikačnú bariéru, ani my, ani jazdci, keďže sú to naši českí susedia.
Chcel by som poďakovať vlastne celému tímu od riaditeľa pretekov cez v podstate všetkých ľudí, ktorí patria k okruhu Most. Cítime sa tu veľmi dobre, sú to veľmi zbehlí ľudia, vedia, čo robia, čiže sú určité veci, ktoré z tejto pozície fungujú úplne bez nás, čiže máme tú uľahčenú prácu. Čiže ešte raz veľká vďaka Mostu a teda našim českým susedom, takže z tohto pohľadu ja som maximálne spokojný. Seriál Alpe Adria Road Racing Championship spoločne so seriálom International Motorcycle Race Cup bude pokračovať v polovici mesiaca august na maďarskom okruhu Hungaroring. My samozrejme budeme opäť pri tom. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli hlavný partner Prestigio, partneri Giana, G3+, New Inmedia, Hetrix.